dole vozom do voza. Máš. Dole vozom dole. Otáčaš do linky. Máš v linke. Nehal som aj brzdu. Je brzda daná. Ahojte. No máme tu posledný deň. Tento rok ťahania s lanovkou. Chýba nám nejakých 5 kubíkov doťahať do gelby a máme hotovo. To by tu aj mohlo byť. Tu je tento pevný a hore hin ten jeden. A ešte vlastne tu. Teraz pojem tento zobrať. Hrmi. Lanovečku máme pobalenú. Mirko, pýtal si sa ma, že kde máme volant. Tak ten je tu, jak formula. Ja zídem dole nižšie, ja už otočil katečku a lanovku ideme zaniesť tam na prvú zakrutu, tam je taký väčší plac. Ja ju tam pichnem. A bude zazimovaná dievčina. Mali sme menšiu zradu, bola vypálená poistka. Ale vyviedol to Joži. Boli primrznuté stierače a zapála, kým stihol vypnúť, čiže sa nehybali, tak odpalilo poistku. Ale zaujímavé, že na tú jednu poistku je napojený celý okruh. Lebo to istou poistkou sa aj zapína vlastne všetky predok a zádok, čo treba pozapínať. No. Joži sa tu otočí a tu pýtame. Pekne nakoniec tej cesty to hodíme a na tento rok s lanovkou Fairont. Tak snad sa vám tie videá s lanovkou páčili. Mám tam pár nadšencov aj lanovkárov, nielen LKT-čkárov, keďže si všímam, že tých videí z LKT-čiek má viac hliadnutí aj viac mi pribúdajú diváci. Tak ale moja práca je lanovka, takže budeme to kombinovať vždy.
zdravíme. Máme tu už aj Jožka. Tak s Jožkom ideme na jednu. Máme nejakých 10 hodín. Lanovku sme zbalili. Ideme dokončiť tento porast. A snáď nám dneska na správe ešte vyberú niečo do konca roka. Peter, dúfam, že sa bude snažiť niečo poriadne vybrať. No, do toho jedného navijaka nebola nikdy natáčať. Teraz má do druhého. Môžeš? Ideme sa aj nájsť. Ešte budeme musieť asi rozdušniť brzdy. Thank you.
No, máme po obede. Mali sme zeleninovú polievočku s hamburgerom z krkovičky. A bol nás pozrieť lesník a hovoril, že našiel nám porast. Tak tuto to dokončíme, chýba tam ešte. Tuto dole bola jedna taká pevnejšia bodka, ale pri som tam videl, tak tam bola čo dohodím. A bude to hotovo. Toto sme tu vybrali, čo sa dalo. Idem ešte dolom nachystať. No, Jožko nám cupita pre posledný kus. Chcel som mu ešte zvaliť, ale sú to zariadil inak. Jak som posledný kus rozviezával, tak konár zošponoval, zhodil mi reťazku. Samozrejme, kľúčik mám veľká tečke, ale tento je zhodený. Zapnem mu ho a hotovo, fire on, ďalší poraz dokončený. A jak by to bolo pravidlo, že by bolo treba odrezať, keď mám zhodenú reťazku? Samozrejme, že áno. No, snaď zíde dole bez problémov. Do zakruty nejde, nemá to kde zabehnúť. No a ďalší poraz za nami. Ideme dneska ešte pozrieť ďalší. Len na LKT, tak dúfam, že to bude v lepšej rovine. Máme tu odmek, je to katastrofa v tom chodiť. To je ten spomínaný odmek. Ešte, že stade to ideme preč.
by to tu vyzeralo, keby tu máme ešte ťahať. Konečne sme tú cestu ako tak ujazdili za sucha. Keď sme sem prišli, to tu bola katastrofa ešte hore, keď sme začínali robiť ten holorúb. Keď sme tu už ťahali, tak bolo to lepšie, ak sa to reťazami začalo potom chodiť.